Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Venujeme sa tu frázam na stránke Duolingo. Evet, Türkçe. Áno. Turecky. Türkçe bilmiyorum. Po turecky neviem, po turecky nehovorím. To my v tom slove je zápor. Keby som chcel povedať, že viem, tak to my vynechám. Bilmiyorum. Selam. Ben Alex. Opäť tu máme ďalšie slovo pre ahoj. Neformálne slovo. Ahoj, ja som Alex. Türkçe bilmiyorum. Po turecky hovorím. Po turecky nehovorím. Treba sa pozrieť alebo vypočiť to ešte raz. Türkçe bilmiyorum. Po turecky neviem. Toto by bolo viem. Biliorum, bilmiorum. Bilmiorum. Po turecky neviem. To mi je zápor v strede slova. Ben ingilizce biliorum. A tu máme to, že viem. Viem po anglicky, hovorím po anglicky. Hovorím po turecky a anglicky. Turecky a ve. Anglicky. Inglizce. A hovorím. Bez mi, takže biliorum. Biliorum. A sme na konci, som chcel povedať. Ešte jedna veta. Viem po anglicky. Ja ben. Po anglicky Inglizce. Viem. Biliorum.